Tak toto je úvodný vlog. Rodičia a rodičia. Dneska som prevzala štafetu. Viete, to tak býva. A ja hovorí Johanka a Johanka je autorita. Vítame vás v Pružine, už sme tu 4. rok. Čím lepšie môžeme začať tento deň a celý tábor ako Martin čím? Roztržkou. Má si povedať umytím zubov. Aby jej to išlo úplne z tej huby, musí si ju vyčistiť. Tak zdravím vás farníci a farničky, rodičia a rodičky. Rok trénujem tento pozdrav, že by som nás privítala konečne na tomto tábore. Ema, čím lepšie môžeme začať tento deň? Teraz som taká ožiarená. Čím lepšie môžeme začať tento deň a celý tábor ako Martin čím? Roztržkou. Minulý rok to bola Ľudská Kakašová, tento rok je to Dominik Ďurkovič. Čo mi spadla z neba, rád pre vás hrám, pár tónov slnečných vám nedám. Spievam, kým mi stačí rýk a hrám. Pár tónov slnečných vám nedám. Spievam, kým mi stačí rýk a hrám. S piesňou sa hneď lepšie žije, hrám, pre vás hrám. Šipku snov a poézie v nej nesiem k vám. Pár tónov slnečných vám nedám. Spievam, kým mi stačí rýk a hrám. Pár tónov slnečných vám nedám. Spievam, kým mi stačí rýk a hrám. Už tu piesem všetci viete, dal som ju vám. Hrám ju v zime, hrám ju v lete, rád som, že ju mám. Pár tónov slnečných vám nedám. Spievam, kým mi stačí rýk a hrám. Pár tónov slnečných vám nedám. Spievam, kým mi stačí rýk a hrám. Neodpovedá a nevieme, čo sa stalo. Na to musíte prísť vy. Je tu viac častí. My máme mapu s tými časťami a každá časť vás odkáže niekam ďalej. Ktorého sme pomenovali Kara. Naším cieľom je študovať jeho vývoj a správanie v kontrolovanom prostredí. Prvý deň sme sa sústredili na adaptáciu. Jak hrdý tatkovia akcie. Za rok 2154 nachádzame sa na Pandore v divočine. Práve skúmame výskumnú stanicu Theta, ktorá s nami v toto ráno prerušila spojenie. Nachádzame sa v laboratóriu, kde deti skúmajú projekt X a slova zdravotníka. Plánujeme pokračovať. Je to nebezpečné. Nebezpečné. Pôjde o život. Ešte stále pokračujeme vo výskumu projektu X. V akých výskumných centrách sme už boli, Ľudská? V laboratóriu sme boli. Ideme do skladu. Ideme do skladu, kde sme boli potom? V skleníku. A zostáva nám ešte čo? Pozorovateľne nám zostáva. Áno, aj žihlava je jedným z nebezpečenstva pandorskej divočiny. Áno, cítim to. Vítam vás v novom lese. Preskúmali sme výskumnú stanicu Theta. Prišli sme na to, že dospelá samica Thanatora, tohto zvieraťa, ktoré tu niekde sa bude znášať určite pri mne, sa dostalo na stanicu a odvlieklo do divočiny strašne veľa výskumníkov, ale museli sme sa rozdeliť. Pretože jedni sa rozhodli ísť cestou, kde nie sú žiadne dôkazy. Cestou, ktorú si Maťo... Cestou, necestou, jak sa vraví. Tak nejako, ktorú si Maťo a Filip vymysleli z hlavy a my sme sa rozhodli ísť cestou, kde sú dôkazy, kde sú stopy, kúsky oblečenia, rajské masky. A sme teda na záchrannej akcii. Greti, bojíš sa? Nie. Nebojíš sa. Výborne. Ty, Klári? Ja sa strašne bojím. Keby niečo, tak Michaela hodíme Thanatorovi a my utekáme. Dobre, dievčance? Dobre. Na to tu máme tých troch. Ale Auky uteká s nami a Auky je miláčik žien. Farníci a farníčky, je to zbesilé. Bežíme na pomoc výskumníkovi, ktorého odvliekol Thanator. Čo sa stalo? Odvliekli ma. Ja som tu násilím privedená. Rýchlo!
Aj. Poďte. Ja vám to porozprávam všetko. Tú trávu. Ja potrebujem vašu pomoc. A vy ste tuším boli skúmať tú stanicu, že? Čo ste sa tam dozvedeli? Že tam chodí príšera veľká. Mne sa stala taká vec, išla som sa prejsť tým smerom, niečo sa tam stalo. Ale potrebujem, aby ste mi pomohli. Akože ja by som... No aj Spolupracujú. Počkaj. Choďte odtiaľto. Vidíš to? Čo to je? Ľudí. Takže prvá rekapitulácia prvej veľkej scénky. Ako to hodnotíš, Matúš? Ty ako veľký otec a Ema, ako lietajúce medúzky z filmu. To bolo hodnotenie veľkého otca. Takže práve sa nám podarilo stretnúť s domorodným obyvateľstvom Pandory, z klanmi Na'vi. Najskôr nás zajali a chceli nás zabiť a uniesť a ostatných chceli pustiť a vyhnať zo svojho územia, ale potom sa zjavil veľký otec a nás ľudí poznačil nezmazateľným znamením a klany nás potom prijali. Momentálne cestujeme naspäť na územie klanov, ktoré nás od tohto dňa budú chrániť a krmiť a tých šťastnejších z nás možno aj prebalovať. Najväčšia bolesť pre animátora je, keď vymyslia biblický kvíz a potom vám zakážu sa úžasne. Posledná otázka tohto kola, ste pripravení? Poslednú otázku dostanú možnosť aj animátori odpovedať a zas to bude otázka s otvorenou odpoveďou.